Viete, koľko a akých daní platíte? Informovaných ľudí je stále viac a to je veľmi dôležité, no stále sú v systéme daní a odvodov zákutia, ktoré sú tak pekne zašmodrchané, že ich vôbec nevnímame. Totiž okrem daní z príjmov a sociálnych a zdravotných odvodov platíme z našej práce do pokladne štátu ešte viac. Kto je trošku viac zorientovaný, vie na to hneď odpovedať, jasné, ešte sú tam tzv. Odvody zamestnávateľa, ktoré ale takisto musím ja ako zamestnanec vyprodukovať, ide opäť len o odvody z mojej mzdy. Presne tak, zamestnávateľ za seba nejaké odvody neplatí. Ale popri tom všetkom tu máme ešte ďalšie zákutia. Dnes spolu s Radovanom Ďuranom predstavíme fenomén, ktorý otvára do verejnej a odbornej diskusie a popísal ho vo svojej čerstvej analýze a dal mu názov progresívna odvodová daň. Keď človek zaplatí odvody do sociálnej poisťovne, tak potom sociálna poisťovňa si z nich zoberie pre toho človeka, ktorý má 9000, tak si zoberie 60% pre seba a rozdelí to tým ľuďom s nízkymi dôchodkami. A okrem priblíženia celého daňovo-odvodového zamotanca, budeme hovoriť aj o tom, prečo sa takáto schovaná daň týka aj vás a nielen pár desiatok vysokých manažérov s mesačnou mzdou 9 či 10 tisíc eur. Hej, a túto progresívnu odvodovú daň platia vlastne všetci zamestnanci, ktorí majú vyšší príjem ako je 1788 eur mesačne. Vitajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Dobrý deň, vítam všetkých pri počúvaní a samozrejme najmä vítam dnešného hlavného hrdinu podcastu, Radovana Ďuranu. Ahoj Radkis. Ahoj. Pozdravujeme až do ďalekej Prahy. No ale čo je zaujímavejšie, napriek tomu, že je to Praha, len včera prišla z tlače čerstvá a úplne nová publikácia s názvom Progresívna daň skrytá v odvodoch, teda naša publikácia. No a autorom, ako už je asi jasné, si práve ty a jej obsah a pointu dnes spoločne rozoberieme. Je to totiž do veľkej miery aj vysokotechnická téma plná legislatívnych zamotancov, výnimiek a podobne, kde sa krásne vedia schovať nástrahy, o ktorých väčšina z nás nemá zdania a práve preto prichádzaš s touto témou. Aby sme si tú tému čo najviac sprehľadnili, začneme tak úplne od začiatku, niekto by povedal, že tak od Adama, ale má to zmysel. Totiž o tzv. Progresívnej dani už väčšina ľudí určite počula, nie je to neznámy pojem, ale preto, aby sme vedeli, o čom hovoríme, tak si to pripomeňme. Keďže dania a odvody sú určené percentom, kto zarába viac, aj viac do tej štátnej kasy zaplatí. No ale už aj tu však náš štát zaviedol jedno progresívne zdanenie a na úvod prosím ťa zopakuj, ako to u nás funguje, v skratke a jednoduchosti, aká je súčasná daňovo-odvodová politika na Slovensku. Ja by som začal takou prudkou teóriou jednoduchých vecí. Používajú sa termíny rovná daň, rovnaká sadzba dane, progresívna sadzba dane alebo progresívna daň. A aby sme v tom mali jasno. Rovná daň je vtedy, keď každý daňovník zaplatí rovnako veľa peňazí. Taká daň vlastne existuje len jedna, je to vlastne daň z hlavy. A nikde na svete neexistuje, pretože na nej štáty nevedia vybrať moc peniazy. Potom existujú štáty, ktoré majú rovnakú sadzbu dane a chvíľu sme boli týmto štátom aj my. To bolo vtedy, keď sme mali 19% sadzbu aj na DPH, aj na daň z príjmov, aj na daň z firiem. Preto sa to volá rovná daň, že všade je to rovnaké percenta, teda je to veľmi jednoduché aj mať prehľad a aj sa zariadiť, aj technicky, legislatívne a tak ďalej. Hej, ale ja som chcel práve povedať, že veľký rozdiel medzi slovom rovný a rovnaký. A v súvislosti s tou našou sadzbou sa toto ignoruje, alebo s tou našou situáciou, my sme mali rovnakú sadzbu dane. To znamená, že stále platilo, kto mal viac peniazy, zaplatil viacej. Mhm. Akurát, že to bol rovnaký diel z jeho príjmov, ale aj pri jednej sadzbe platí, že ľudia s vyššími príjmami zaplatia mnohonásobne viacej ako človek s priemernou mzdou. Jasné. Poukazujeme teda na to, iba ťa krátko preruším, drž myšlienku, že je to opäť nevhodný termín hovoriť rovná daň, keďže ide o rovnakú? No, rovná daň by sa nemala používať, mala by sa používať rovnaká sadzba dane. A vtedy vieme všetci, o čo sa jedná. No a potom prišla vláda, ktorá Roberta Fica, prvá, ktorá sa pustila do tých dzurindovských reforiem a niekedy v roku 2007 zaviedla milionársku daň. Pustila v zmysle, išla proti ním, hej, aby sme nezamotali.
Áno, išla proti ním, ale nebola to úplne taká tá typická milionárska daň. To bola taká tá daňová finta, ktorá bola postavená na tom, že každý daňovník má možnosť alebo mal možnosť odpočítať si nezdaniteľnú časť základu dane. A tá Ficová vláda v roku 2007 rozhodla o tom, že táto odpočítateľná položka sa bude postupne znižovať od istého príjmu, vtedy vo výške 1591 eur, a klesne na nulu. A dnes sme teda v situácii, že od príjmu mesačnej mzdy 2400 eur začína táto nezdaniteľná položka klesať a človek, ktorý má príjem 4575 eur, tak ten si ju už nemôže odpočítať. Áno, takže ten si neodpočíta nič a to percento daňové platí z úplne celého zárobku. Áno, a potom platí z úplne celého zárobku. Takže človek s vyšším príjmom teda už platí aj vyššiu sadzbu dane ako človek s nižším príjmom. Práve tá nezdaniteľná časť základu dane spôsobovala pôvodne to, že ľudia platili s nízkymi príjmami alebo s priemernou mzdou pomerne nízke dane. Oni teraz postupne rastú, tak ako kvôli tomu, že priemerná mzda rastie rýchlejšie ako rastie NČZD, alebo ako je inflácia. No, ale vo výsledku je teda, že človek s priemernou mzdou mal zaťaženie, alebo má teraz zaťaženie niekde okolo 7%. A to hovoríme ale iba o daniach, aby sme to upresnili. Potom je tam ešte ďalšia časť odvodov, sociálne, zdravotné. Áno. Ale toto nestačilo, jedna milionárska daň bola málo a potom sa ďalšia Ficová vláda v roku 2013 rozhodla zaviesť druhú milionársku daň a tá spočívala v tom, že už bola zavedená 25% sadzba na príjmy. Takto fungujú všade tie progresívne systémy, že po istú hranicu, momentálne je to suma 3961 eur mesačne, sa zamestnancový príjem zdaňuje 19%, a keby už zarobil povedzme 4500, tak tých posledných 539 eur sa zdaňuje 25% sadzbou. No jasné. Takže keď si to takto popísal, tak už dnes ako keby boli aplikované dve rôzne progresivity v tom zdanení, tak? Je to tak. A výsledkom je, že človek s priemernou mzdou, ako som spomínal, má zaťaženie nejakých 8%. A človek, ktorý už zarába ako nadštandardne vysokú mzdu, nejakých 10 tisíc eur, 90 tisíc eur, tak ten už zaplatí daň z príjmov ako nejakých 14-15% zo svojej ceny práce. Alebo z odmeny za prácu. Čo už je dvojnásobok. Áno, áno. Čo je dvojnásobok. Takže tá progresivita tam rozhodne je a nie je malá. Áno, áno. Výborne. Takže máme súčasný kontext aj trochu s tým exkurzom do minulosti, ako sa to vyvíjalo. Doplňme ešte teraz, skočíme do súčasnosti. Zámer súčasnej, teda už štvrtej Ficovej vlády, ktorý deklarovali aj v programovom vyhlásení vlády. A okrem toho, že ťa poprosím povedať, že k čomu sa tam zavezujú ohľadom zdanenia, tak prosím ťa, doplň aj to, ako vláda tieto zámery odôvodnila. Vláda teda povedala, že v programovom vyhlásení a potom aj v rozpočtovom pláne, že chce zaviesť ešte ďalšie progresívnejšie sadzby dane z príjmov fyzických osôb. Takže podľa ich návrhu my budeme mať 19-ku naďalej, 25-ku naďalej a zamestnanci s mesačnou mzdou okolo 7750 eur už spadnú do ďalšieho pásma, kde budú zdaňovaní 30%. A ak zarábajú viac ako 10 tisíc mesačne, tak potom spadnú aj do toho posledného najvyššieho pásma a tam budú mať 35% sadzbu dane z príjmu fyzických osôb. Takže budeme mať milionársku daň a k tomu 4 sadzby dane z príjmu fyzických osôb. OK, tak tu by sme už mali jasno. No ale v úvodzovkách vtip prichádza práve teraz, totiž progresivita, ktorú sme doteraz popisovali, nie je jediná alebo dvojitá alebo plánovaná trojitá. Už dnes existuje ešte jedna ďalšia progresivita v zdanení, ktorá je však celkom skrytá našim očiam aj ušiam, a to je v odvodoch. A ty si preto do verejnej aj odbornej diskusie zaviedol nový pojem progresívna odvodová daň. Tak vysvetli prosím ťa teraz tú hlavnú pointu celého dnešného rozhovoru, o čo ide a ako to,
že o tomto vlastne nevieme, ako to, že je to také schované? Predstavme si obyčajného človeka, ktorý zarába priemernú mzdu. A on z tej priemernej mzdy platí sociálne odvody, budeme sa baviť iba o sociálnych odvodoch, zaplatí sociálne odvody a na základe jeho vymeriacieho základu je mu potom priznaná nejaká dávka. Tá je daná ako nejaké percento z jeho vymeriacieho základu. Či už je to nemocenské, alebo poistenie v nezamestnanosti, alebo starobný dôchodok, alebo invalidný dôchodok. Avšak keď niekto zarába 5-krát viacej, ako je priemerná mzda, neznamená, že on bude mať 5-krát vyššiu dávku. A tu je ten problém. V systéme sociálneho poistenia alebo pri výplate dávok sú nastavené limity, stropy pre dávku. Takže napríklad v nemocenskom poistení maximálnu dávku získate vtedy, ak máte dvojnásobok priemernej mzdy. Ale ak si platíte odvody z 5-násobku, tak ju vyššiu mať nebudete. Budete ju mať úplne rovnakú ako človek, ktorý má iba dvojnásobok priemernej mzdy. To isté platí pri poistení v nezamestnanosti a potom je tu ešte dôchodkové poistenie, kde je ten limit na úrovni 2,44, ale treba si povedať, že existuje aj strop na platenie sociálnych odvodov, ale ten je 7-násobný. To je veľký rozdiel 2,44 versus 7-násobný, z čoho sa tie odvody stále platia. Presne tak. A v podstate človek s vyššími príjmami, napríklad 5-násobkom príjmov, tak on akoby polovicu svojich odvodov, skoro polovicu svojich odvodov zaplatil do spoločnej kasy, ale nevznikol mu nárok na dávku. A tak vznikla naša definícia. Odvodová daň je daň, ktorú človek zaplatí vo forme odvodov, ale nevznikne mu nárok na dávku. Takže ako aj hovoríš, aj v publikácii alebo prezentácii ide potom o absolútne čistú daň. Je to presne tak, je to čistá daň. Ekonomicky je daň definovaná ako platba do kasy štátu, nenávratná, z ktorej nevzniká žiadny nárok tomu človeku, ktorý ju zaplatí. On za to ako nič nedostáva. No a teraz otázka, že prečo sme ju nazvali progresívna odvodová daň? Áno. No je to jednoduché. Keď si zoberiete napríklad zamestnanca so mzdou o výške trojnásobku priemernej mzdy, tak ten zaplatí na progresívnej odvodovej dani 7-krát viacej ako človek s priemernou mzdou. Ale napríklad zamestnanec so mzdou 5-násobku priemernej mzdy zaplatí na daniach 17-krát viacej ako zamestnanec s priemernou mzdou. Takže táto odvodová daň je progresívna, pretože čím má človek vyšší príjem, tak tým väčší podiel z jeho mzdy má formu dane. A to teda rozhodne nie je nič motivačné. Presne tak. Ešte jeden taký exemplárny príklad si uvádzal pri zamestnancovi so mzdou 9000 eur. Povedzme si ešte krátko k tomu. Takýto zamestnanec viac ako polovicu, takmer 2/3 sociálnych odvodov, ktoré zaplatí, zaplatí vo forme dane. A toto je veľmi zvláštne, ak si zoberieme, že ten systém sa volá poistný. A pri poistnom systéme platí, že to poznáte z cesty poistenia do zahraničia, cestovania do zahraničia alebo z poistenia nehnuteľnosti. Čím viac si zaplatíte, tým väčšie plnenie dostanete. Ale v prípade štátneho sociálneho systému je toto úplne niekde inde, keď 2/3 toho, čo platíte, nemá žiadny efekt na to, koľko dostávate. A ja tu ešte chcem zdôrazniť jednu vec, že my tým nechceme povedať to, že štát by mal vyplácať vyššie dávky ľuďom, ktorí majú vyšší príjem a platia vyššie odvody, ale mal by viesť k tomu, že ten strop by sa mal znížiť, aby tam bola čo najnižšia miera tejto odvodovej dane. Pretože prečo to robí štát? Štát to robí, pretože on hrá Janošika, bohatým berie a chudobným dáva, respektíve ľuďom s nárokom na nízky dôchodok to zase presúva. Tak toto má robiť ako oficiálne cez daň z príjmu fyzických osôb, aby sme to všetci riadne videli, že sú tam takéto sadzby, pretože štát toľko to peňazí prerozdeľuje. Ale tým, že to robí odvodmi, tak to skrýva pred ľuďmi a v podstate vie o tom len minimum ľudí, že prostredníctvom odvodov sú zamestnanci zdaňovaní. Áno, áno, presne. Dve veci mám. Jednak už aj tak je tam tá takzvaná veľmi obľúbená solidárnosť,
keďže z vyššieho príjmu už samotné percento, aj ak by nebolo progresívne, ako už aj je, čo sme spomínali na začiatku, teda ten človek odvádza viacej do toho sociálneho systému a vďaka tomu sa pomáha práve tým, ktorí to potrebujú. No a druhá vec, presne čo si povedal na záver tejto poslednej odpovede, tiež by ma zaujímalo, koľko ľudí vie, aké vysoké je to percento pri tých vyšších platoch. Máš ty nejaký návrh, ako by sa toto dalo komunikovať spôsobom, aby sa o tom ľudia dozvedeli, lebo no naozaj je to tak technická vec, že dostať sa k tejto informácii a porozumieť tomu princípu, hoci akože nie je zložitý, ale je to tak zamotané, že ako na to? Ono by sa to dalo vsunúť do oranžovej obálky, čo bola ale a stále je taká dlhodobá iniciatíva viacerých organizácií na Slovensku a iné s tom bolo zapojený, aby sociálna poisťovňa každý rok poistencom posielala list o tom, aké majú dôchodkové nároky, koľko zaplatili na odvodoch a respektíve aký dôchodok môžu očakávať. No a v tomto liste by to mohlo byť pekne uvedené, že minulý rok ste zaplatili x tisíc eur na odvodoch, ktorý vám vzniká nárok na dôchodok a potom ste zaplatili x tisíc eur, čo predstavuje napríklad 15% z vašej ceny práce, ktorý ste zaplatili do našej kasičky a my to budeme prerozdeľovať. Toto by mohlo pomôcť. Ale ako samozrejme, zo všetkého najviac by pomohlo to, keby si museli ľudia sami platiť odvody a nerobil to za nich zamestnávateľ. Áno, tak ako elektrinu. Tak ako elektrinu, pretože vtedy človek veľmi dobre pocíti, keď dáva ten príkaz v internetovom bankovníctve, že koľko peňazí vlastne odvádza a potom by sa o to aj viac zaujímal, že čo za to dostane. Áno, veľmi dobre to poznám, keď teda tam klikám každý mesiac už len tie sociálne odvody, že to vlastne vtedy dosť bolí, takže toto by určite pomohlo. Ešte sa ťa opýtam na tú oranžovú obálku. Bol to projekt, ktorý bol povinnosťou tej sociálnej poisťovne, alebo to bol nezávislý projekt tiež akože rôznych neziskoviek, ktoré si teda povedali, že ideme robiť osvetu? Neziskovky to videli v zahraničí, pretože myslím, že vo Švédsku to chodí v oranžovej obálke takáto informácia. Vyspelejšie krajiny, kde sa na tú informovanosť, kde už na ňu priestor, pretože sú dostatočne vyspelé, tak oni to už majú a vedia, že je to potrebné a my sme to len chceli okopírovať a chceli sme, aby sa to stalo povinnosťou sociálnej poisťovne a ideálne, aby človek dostal v jednej obálke informáciu aj o prvom pilieri, aj o druhom pilieri, ale zatiaľ k tomu ešte nedošlo. Aj keď sociálna poisťovňa postupne zlepšuje informovanosť, tak stále to nie je taký ten priamy úderný obsah, ktorý človek potrebuje vidieť. Takže toto vlastne nikdy ešte nebolo realizované v praxi, že by sociálna poisťovňa túto tzv. Oranžovú obálku posielala. Áno, áno. Dobre, samozrejme je aj v tejto téme zaujímavé medzinárodné porovnanie. Zúžime si to, ak budeš chcieť, pokojne pridaj aj nejakú inú krajinu, ale rozhodne asi také najzaujímavejšie, lebo je nám to najbližšie, je práve porovnanie s Českou republikou. Vychádzame z rovnakej minulosti, takže tam je to najspoločnejšie aj z tohto pohľadu. Ako to tam vyzerá? Ja som urobil taký jednoduchý predpoklad, že v obidvoch krajinách je človek, ktorý dostáva hrubú mzdu 7500 eur a koľko teraz on dostane v čistom v jednej krajine a v druhej krajine a koľko stojí zamestnávateľa. No a výsledok je dosť jednoznačný. V Českej republike takýto zamestnanec, nech je to špičkový chirurg alebo talentovaný programátor, ktorý ovláda najnovšie softvery, tak v Čechách dostane na ruku 352 eur mesačne viacej. To je ročne 4000 eur, viac ako 4000 eur, citeľná položka. Ale nie len to, on je ešte aj lacnejší pre zamestnávateľa. A je to spôsobené hlavne tým, že tú progresívnu odvodovú daň majú aj v Čechách. Ako to má asi veľa dôchodkových systémov, ale tam je strop. Strop vymeriavacích základov je iba štvornásobok priemernej mzdy, kým u nás je sedemnásobok. Takže hovoríme o tom, že dokedy z celého objemu svojho zárobku platíš to celé percento daní, tak? Presne tak. Presne tak. Takže na tej progresívnej odvodovej daní zaplatí Slovák 1400 eur, mimochodom viacej ako zaplatí na daní z príjmov fyzických osôb. A v Čechách je to 1122 a tam na daní z príjmu fyzického osôb zaplatí iba 1200, čo je menej. Wow.
A môžeme sa urobiť ešte také iné porovnanie, že keby sme chceli dať rovnakému chirurgovi alebo špičkovému manažérovi rovnaký čistý plat v Čechách a na Slovensku, tak zistíme, že na Slovensku je takýto manažér o 7% drahší ako v Čechách. Že ten zamestnávateľ musí vynaložiť o 740 eur viacej, ak chce tomu istému zamestnancovi dať toľko isto veľa peňazí v čistom. Áno, áno. No tak čo, ideme všetci žiť za tebou do Prahy? Dobre, to tak na okraj. Zaujímavé ale je pri tom príklade s Českom, že tam podobná otázka bola verejne odborne diskutovaná, až to prišlo na rozhodovanie na ústavnom súde. A povedz ešte o tejto časti príbehu. Z Čech, čo sa tam stalo a aký bol výsledok? Tam sa jeden poistenec, ktorému bol priznaný invalidný dôchodok, obrátil na ústavný súd, že ako je to možné, že on platil celý život obrovské odvody a dostal takú mizernú dávku. A vtedy ten ústavný súd povedal, že milá vláda, vy sa tvárite, že máte poistný systém, ale tie dávky nezodpovedajú, nie sú dostatočne zásluhové v pomere k tomu, čo ľudia zaplatia na odvodoch. Takže česká vláda znížila ten vymeriavací základ zo 6-násobku na 4-násobok priemernej mzdy a povedala, že ak sa tvárite, že je to poistný systém, tak musíte tam mať tú zásluhovosť. A paradoxné je, že podobný problém riešil aj Slovenský ústavný súd, ktorý rozhodol takým spôsobom, ako by v ňom sedeli sociálni demokrati, pretože povedal, že štát má nekonečné možnosti, ako zabezpečiť príjem ľudí, ktorí majú nízke príjmy, alebo dávky pre ľudí, ktorí majú nízke príjmy, a môže to tak ľudne urobiť aj sociálnym systémom a nastavením týchto maximálnych stropov. Takže to rozhodnutie je napísané tak strašným spôsobom, že keby teraz vláda prišla a povedala, že posúvame strop na 91 násobok priemernej mzdy, tak ten ústavný súd s tým asi bude spokojný. Áno, áno, áno. No už, tak tie rozhodnutia ústavného súdu už viackrát sa stalo v úplne nedávnej alebo aj dávnejšej histórii, že vyvolávajú také veľké otázniky. Ešte mi napadlo pri tom rozhodnutí Českého ústavného súdu, že je vlastne super, že sa to skončilo takto, lebo druhá možnosť, keďže súd, ústavný súd namietal, tak vláda mohla urobiť to, že zmení názov, nie? Ako náhle by prestala používať názov sociálne poistenie, tak už nemusela znižovať ten limit, nie? To je pravda. A ja si myslím, že by to ináč bolo košer. Že podľa mňa by sa tieto sociálne systémy vôbec nemali nazývať poistením, pretože čo je to za poistenie, keď ty sa dobrovoľne môžeš stať nezamestnanou a dostávať dávky? To nie je poistenie. Alebo čo je to za poistenie, keď sa dobrovoľne rozhodneš otehotnieť a potom dostávaš dávky? Takže ja by som bol rád, keby sme mali ako veľkú štrukturálnu reformu sociálneho systému a platili by sme to iba z daní a nechali by sme mzdy na pokoji. Ale o tom sa tu teraz debatovať nechce. Akurát jediná vec, ktorú môže človek s vyššími príjmami urobiť, ak sa chce vyhnúť progresívnej odvodovej dani, tak je vstúpiť do druhého piliera. Pretože keď človek zaplatí odvody do sociálnej poisťovne, tak potom sociálna poisťovňa si z nich zoberie pre toho človeka, ktorý má 9000, tak si zoberie 60% pre seba a rozdelí to tým ľuďom s nízkymi dôchodkami. Ale do toho druhého piliera odchádza celá čiastka a tam žiadny takýto redistribučný mechanizmus nie je. Takže mierne si tak môže vyššie príjmoví ľudia znížiť toto odvodové zaťaženie, ale to je asi tak všetko, čo s tým môžu robiť, pokiaľ ostanú v zamestnaneckom pomere. Jasné, jasné, že takto vlastne môžu trošku znížiť sumu, z ktorej si takto na drzovku štát uchmatne, hej? Hej, a túto progresívnu odvodovú daň platia vlastne všetci zamestnanci, ktorí majú vyšší príjem ako je 1788 eur mesačne. Takže to nie je úplne tak, že sa to týka iba tých 9000-ových. Áno, áno, áno. Áno, na to som sa presne chcela opýtať, lebo hovoríme tu o naozaj vysokých zárobkoch mesačných, zatiaľ v tých príkladoch 7000, 10000. No a tiež to tak znie, že okej, no tak to je len pár ľudí, že takých s takýmito vysokými príjmami nie je veľa. Tak doplňme si teda rovno, ako si o tom začal ešte raz, že kde je tá hranica, odkedy začína vlastne už sa aplikovať tento typ tej progresívnej odvodovej dane a koľko takých ľudí na Slovensku je?
No je to spôsobené výpočtom dôchodku, ktorý je, nebudem chodiť úplne do detailov, ale je nastavený tak, že keď máte viac ako 1,25 násobok priemernej mzdy, mzdu poberáte, tak tam sa vám už začína znižovať ten budúci dôchodok. To znamená, že za dodatočné jedno zaplatené euro nedostanete 1 euro dôchodku, ale dostanete, ja neviem, 85% alebo 60% alebo 40%. To závisí od výšky mzdy. Jasne, jasne. Ešte raz iba spomeňme to úplne základné číslo, že to je mzda 1700, koľko? 88. A podľa distribúcie miest sociálnej poisťovne za rok 2023 takýchto ľudí je na Slovensku 500 tisíc. Pol milióna. No to nie je málo. To nie je málo, je to každý štvrtý zamestnanec. A nie je to prekvapujúce, keď priemerná mzda v Bratislave je už vyššie 2000 eur. No o to skôr presne niečo, ako spomínaná oranžová obálka by určite uvítalo množstvo ľudí, ktorí by možno zrazu valili oči, že čomu sú vystavení bez toho, aby o tom vlastne vedeli. Áno. Dobre, porovnali sme teda Slovensko-Česko. Keď hovoríš o tejto téme, tak k tomu veľmi pasuje taký citát, na ktorý som aj ja nedávno narazila a ako by to bolo šité na mieru práve aj takýmto témam. Ja to teda odcitujem, je to také provokatívne trošku a môže byť zaujímavé o tom niečo povedať viacej, lebo rozprávame sa tu o tej solidárnosti a opäť, že taký prvoplánový pocit príjemcu nejakého takéhoto rozhovoru pokojne môže byť, že no jasné, zase len tam obhajujete tých vysokozarábajúcich, ale čo tí chudáci ľudia, ktorí naozaj sa celý život snažia a aj tak majú menej ako minimálnu mzdu a z čoho majú oni žiť. No, takže ten citát od Thomasa Sowella, amerického ekonóma, znie. Závisť bola kedysi jedným zo siedmých smrteľných hriechov. Až dovtedy, kým sa z nej stala jedna z najobdivovanejších cností pod novým menom sociálna spravodlivosť. Ono je to dosť zjavné, čo sa tým myslí, ale predsa len to ešte rozviň. Tá predstava je taká, že všetci by sme mali mať rovnaké príjmy a preto logicky, ak máme mať všetci rovnaké príjmy, aby nám bolo všetkým rovnako dobré, tak logicky sa ľuďom s vyššími príjmami má brať a ľuďom s nižšími príjmami sa má dávať. A zabúda sa tak trošku na to, že ešte existuje alternatívny pohľad, že všetci by sme si na verejné služby mali prispievať rovnako veľa, ale toto v mene sociálnej spravodlivosti už nie je možné táto úvaha, pretože tá sociálna spravodlivosť hovorí, že ľudia nemajú rovnaké schopnosti a rovnaké talenty a my to musíme kompenzovať, takže menej šikovným musíme dať viacej a šikovní musia prispievať tým menej šikovným. Ale na druhú stranu, málo kto so mzdou 1500 eur si prizná, že ja som ten menej šikovný, alebo so mzdou 1000 eur a ja potrebujem pomôcť, ja potrebujem, aby tí šikovnejší dávali mne. Takže v konečnom dôsledku tam hrá veľkú rolu, istú rolu teda, neviem akú veľkú, ale istú rolu práve aj tá závisť. Lebo je jasné, že ľudia so zdravotným postihnutím majú iné možnosti si zarobiť, alebo a ľudia, ktorí vyrástli v generačnej chudobe, s tým majú určite problém. Alebo aj bežné danosti, akože nejaká výbava kognitívno-schopnosťová a tak. Tak, ale my teraz prerozdeľujeme aj ľuďom, ktorí by o sebe nikdy nepovedali, že sú menej šikovní. Ale keď sme pri tej závisti, tak je možno, že ešte aj z komunizmu, ktorý zaviedol takú nivelizáciu príjmov, ktorý sa snažil nastaviť tie príjmy podľa dôležitosti pre režim. Takže klasicky baníci boli odmeňovaní rovnako alebo lepšie ako lekári. Akoby vysokoškolské vzdelanie bolo menej odmeňované ako dôležitosť robotníckej práce pre zbrojársky priemysel a ťažký priemysel. A myslím, že to dosť výrazne ovplyvnilo aj to slovenské alebo aj české vnímanie príjmov, kde proste očakávame, že niekto má dvojnásobok, trojnásobok priemernej mzdy, OK, ale už keď niekto povie, že má sedemnásobok alebo desaťnásobok, tak ho máme ako za človeka, ktorý má nezaslúžene veľa peňazí za obyčajnú robotu, ktorú robíme aj my. Áno, áno, áno. To je tá štandardná úvaha. Lenže tieto vysoké mzdy, ak pominieme štátnych zamestnancov, ako sú ministri a premiér, ktorí si teraz luxusne navýšili mzdy na
mnohonásobky priemernej mzdy. A ešte aj akým perfidným spôsobom? No, tak väčšina tých vysokých miest vzniká na trhu práce. To znamená, že ten zamestnávateľ sa musí dohodnúť so zamestnancom o výške mzdy a nech je to zahraničná firma alebo aj slovenská firma. Pokiaľ ten zamestnávateľ neponúkne atraktívnu odmenu napríklad pre programátora alebo v nemocnici pre špičkového chirurga alebo vo výrobnej firme pre kvalitného manažéra, tak ten manažér tam nenastúpi a neprinesie tam tú svoju hodnotu. Tá hodnota je v skúsenostiach, v kvalifikácii a v schopnosti viesť druhých ľudí, v schopnosti riskovať, v schopnosti znášať stres. Je veľmi veľa schopností a parametrov, ktoré môžeme jednotlivým pozíciám alebo povolaniam pripísať. A títo ľudia sú v nich skutočne najúžitočnejší. Oni môžu mať častokrát aj zlé vlastnosti a ich majú, ale to nie je až tak dôležité. Proste pokiaľ ten manažer vie dať víziu a vie za ňou ísť, tak má jednoducho násobne vyššiu odmenu. A majú prečo mať, no. Áno, a z pohľadu vlastníka tej firmy, ktorý chce mať firmu, ktorá generuje zisky na úrovni 10 miliónov eur alebo 100 miliónov eur, tak to, že on dáva nejakému vrcholovému manažerovi 100 tisíc eur ročne, to je proste veľmi výhodný kšeft. Rozumiem. Že ako stojí to za to a práve preto títo ľudia majú tak vysoké platy a to sa nebavíme o šéfoch amerických korporácií, ktorí sú ako niekde úplne inde. To sú ako násobky, desiatky, ak nie stovky miliónov eur ročne alebo dolárov ročne, pretože sú vzácni. A pre väčšinu firiem je to proste pridaná hodnota. A ak niekto prestrelí platy dobre platených zamestnancov, tak spravil chybu, nebude mať zisk, nakoniec bankrotuje. Vypomstí sa mu to, áno. Áno. Takže toto sú trhové mzdy a je to v podstate trhová informácia o vzácnosti daného človeka a preto tu závisť nie je na mieste, pretože my týchto ľudí strašne potrebujeme. Či už sú to kvalifikovaní chirurgovia, alebo manažéri, alebo programátori, alebo právnici, lebo všetci títo ľudia môžu odísť do zahraničia za lepším platom a lepšími podmienkami. A keď my ich tu budeme zdaňovať až na kosť, no tak to presne urobia, proste pôjdu do zahraničia. Áno, a jedna vec je táto, že odídu, nebudeme ich tu mať a v dôsledku toho samozrejme aj celá úroveň alebo úroveň celkovo v spoločnosti, nielen ekonomická, ale tam sa to prejaví najhmatateľnejšie, je samozrejme nižšia. Ešte jedna zaujímavá vec mi tu napadla, ako teraz práve prebiehajú olympijské hry a všetci sme z toho takí nadšení, radi to sledujeme, že to je to typické, že začne sa pre Slovensko typický hokej a zrazu všetci proste sa zjednotia a všetci sú fanúšikovia. No tak toto je možno taká zaujímavá skupina ľudí, športovci v drvivej väčšine v týchto vrcholových úrovniach s astronomicky vysokými zárobkami a tam z akýchsi príčin väčšina spoločnosti s tým problém nemá, že tam si ľudia sú schopní nejak uvedomiť, že ten človek musel na tom extrémne makať, tie tréningy boli tvrdé, štvorfázové, neviem aké, od 3 rokov, non-stop a tak ďalej, tak ďalej. Že možno je to dobré prirovnanie, že toto isté platí aj pre niekoho naozaj extrémne úspešného. Samozrejme, ak nehovoríme o výnimkách, keď sú nejaké zlaté padáky a podobne. Že čo na toto hovoríš? No, tak je to taký zložitejší fenomén, pretože tí športovci sú niekto, s kým sa chceme identifikovať a stávame sa jeho fanúšikmi. Ale málo kto z nás by povedal, že som fanúšikom, nech sa volal Gabriel Eichler, ten, ktorý revitalizoval, ešte keď to bolo VSŽ Košice, alebo som fanúšikom nejakého manažéra, pretože tá naša emočná výbava je, že do nej zapadajú športoví hrdinovia. Takže športovým hrdinom tie prachy nezavidíme ani vtedy, keď víťaz Stanley Cupu si postaví u nás v Hornej Dolnej veľkú haciendu, tak vieme, že je to proste športovec a držíme mu palce, ale keď tu... Ešte si zaplatíme, aby sme sa tam mohli ísť pozrieť. Áno, áno. Takže tam ani taký ten základný ľudský fenomén, že susedovi závidíš najviac, že o mnoho menej závidíš ako zahraničnému športovcovi, ako susedovi, tak pri tých športovcoch sme takto ako tolerantnejší. Ale na Slovensku je bizár, že my máme ešte aj štátne dávky pre športovcov.
pre tých, ktorí získali medaily, nejaké dôchodky doživotné, a teraz už budú mať športovci aj ministerstvo a budú musieť evidentne makať viacej, aby si ho zaslúžili. Možno na tom ministerstve. Dobre, blížime sa už teda k posledným záverečným otázkam. Ešte spätne nadviažem na tvoju predposlednú, tú dlhšiu odpoveď, lebo si myslím, že tu je dobré a dôležité zdôrazniť, že nejde o to hovoriť o tom, že nemá existovať nejaká solidárnosť a sociálny systém, tak ako si to aj ty popisoval. Otázka je ako. Podľa mňa toto býva problém pri diskusiách, keď takúto analýzu ty trebárs publikuješ alebo niekto iný. Je to ohromne kontroverzné, je v tom veľa emócií a tak. A preto si myslím, že je veľmi dôležité toto znova a znova opakovať, že nejde o to, že nemáme alebo nechceme byť solidárni s tými, ktorí majú jednoducho úplne inú životnú situáciu, nemajú tie podmienky a nikdy z nich nebudú, dokonca možno ani priemerne, nie že vysoko nadpriemerne zarábajúci, ale teda, že ako k tomu pristupovať, a to je ten kameň úrazu. S tým sa stotožňuješ? Tak položila si otázku, ktorú ekonomovia milujú a dokážu o nej rozprávať minimálne 4,5 hodiny. Dobre, to si dáme v ďalšom dieli. Ale pokiaľ bude existovať štát, tak tá solidarita tam bude nutná, a solidarita znamená, že ľudia, ktorí majú vyšší príjem, platia viacej daní ako ľudia, ktorí majú nižší príjem. Akože z tohto veľmi pravdepodobne sa nikdy nedostaneme, ale otázka je, koľko by to malo byť a akým spôsobom by to malo byť. A to koľko, tak to je o tom, že koho považujeme za človeka, ktorý je odkázaný a aký má nároky. Tak keď my dnes poskytujeme rodinné prídavky hoci komu, každému, a dotujeme mu energie, tak potom to je strašne drahé a platia sa strašne vysoké dane. Keď ale ostaneme prísni v tom, že odkázaní sú tí a tí, tak tie dane budú nižšie. Takže to je jedna odpoveď na to, že koľko a ako by sa to malo diať, tak ja si myslím, že by to malo byť maximálne transparentné, nemalo by to byť zašmodrchané na zložitých výplatných páskach, ktoré nikto nečíta, ale malo by to byť proste v daňovom priznaní a ideálne jednom. A pokiaľ má existovať niečo ako DPH, tak taká daň má byť proste pripočítavaná až pri pokladni a nie súčasťou ceny, pretože to totálne deformuje tú informáciu o tom, koľko je vlastne cena tovaru a koľko je v tom započítaná daň. Aby to pocítil. Takže ja som fanúšikom maximálnej fiškálnej transparentnosti. To znamená, že všetky tie dane musí človek jasne vidieť, že kedy ich platí a koľko ich platí. A to, ako si môžu poslucháči urobiť svoj bloček na stránke Cena štátu a vidieť, koľko za ktoré služby platia, tak takúto informáciu by mal mať každý občan Slovenska. Malo by mu prísť, tento rok ste zaplatili toľkoto daní a poskytli sme za ne takéto služby. Tak čo, aký záväzok tu urobíme, na koľko adries to tento rok pošleme, tento bloček, účet za služby štátu konkrétneho jedného občana? Pokúsime sa čo najviac, nie? No, urobíme bločky pre všetkých manažérov na Slovensku. Dobre, tak my sa budeme pokúšať získať ďalšie dodatočné sponzorské dary, aby sme ten adresár, kam poštové obálky s týmto bločkom prídu, aby tých adries mohlo byť čo najviac. Kde je na mieste spomenúť, že ak by ste nás chceli aj v týchto aktivitách podporiť, tak budeme samozrejme veľmi radi a môžete nás kontaktovať, alebo viac informácií nájdete na našom webe ines.sk/podporte nás. Ty by si ešte niečo rád odkázal, Radkis, na záver? Zaujímajte sa o to, aká je vaša odmena za prácu a koľko vám ostáva v čistom a koľko vlastne daní platíte. Pomôže vám v tom náš portál cenaštatu.sk. Ďakujem pekne. Tak do počutia. Ahoj. Sme radi, že ste si na svojich 45 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore.
Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Inés. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.